Tak čaute ľudia, vítajte zase pri Robloxe, ale dneska tu máme žiaden noob oby. Tu je to napísané. Hej, ahojte u žiaden noob oby. Ja garantujem, že budete naštvaní pred tým, ako to dokončíte. Veľa šťastia. No, my to dneska nebudeme dokončať, lebo je to dlhé. A je tu so mnou môj kamoš Davidko. Čau. Vidíte, aké je to dlhé, no a my sme beginning na začiatku. No, tak poď. Prvý level. Tam máme checkpoint. Dobre. Toto nás dvihne. A to je checkpoint. Boing. Vieme. Takže toto je ľad. Musíme byť opatrní. A tie červené veci proste nám uberajú životy. Takže musíme sa snažiť, aby sme za toho nedokli. Tu je nejaké dievča. Majte zábavu. No, tu je... Tam je nejaký spinner. Ja sa točím. A ja. Ja už som sa ďalej. To je nejaký typ. To je dobrý typ. To je jumpa. Je to. Nevadí, počkáme ťa. Sme kamoši. Budeme sa počkať. A keď chcete vedieť, ja ho môžem aj spektatovať, že kde je. A ja. Dobre. To bolo tesné. Tu uberá iba hápka. Tamto červené. OK, to je easy. Čakaj. Tu môžu byť aj nubaci. No ja budem čakať. Počkej. Au! Životy sa mi obrali. Boing. Bacha, bacha. Čo tu je? Stand on the button. Activate it and make it. Aha, musíme na ňom stať. Máme 20 sekúnd, aby sme prešli. Je to. Nemusíš tam skákať. Ne, auč. Dobre. Čo? Si tu? No môžem ukázať, ako spektatovať. Ako spektatovať ľuďom. No, už sme u basic. Nie. Vidí. No, tu môžem ukázať. Vidíte túto taký ďalekohľad? Na to klikneme a môžem niekoho spektatovať. Napríklad, teda budem spektatovať môjho brata, ktorý je kamoš v Robloxe, tu je. A ja sa môžem pri tom hýbať, ale ja sa na neho pozerám. Alebo ho môžem takto shift lockovať a točiť sa s ním, ale on furt bude rovnako. No, tak poďme ďalej. Ja ťa pozerám. Dobre, tak poďme ďalej. Bum. Hop. Hop. Sme tu. Bacha. To začína byť trošku ťažšie, ale ja nejsom noob, takže preto je to pre mňa easy boy. Je. Čakám ťa. Ja už tu trošku takto podancujem. A ináč, keby ste videli, že čo mám túto v inventári, to si môžem kúpiť iba za Robuxy. Čo my nemáme. No. A neklameme. Toto si môžete kúpiť zadarmo, tento skin. Pôjdete iba do obchodu a tam sú aj zadarmo veci. A proste takéto oblečenie si môžete kúpiť zadarmo. A my sme sa tak vyštýlovali, aby sme boli na rovnako. To fialové my sme si neprečítali. A toto nás zabije. Takáto vec, na to vstúpime, tak nás zabije. No a ináč, my sme sa rovnako obliekli, aby sme so sebou ladili. Aby sme boli tak rovnako. Ale nemáme rovnakú hlavu. A tvár. Ja mám takú masku. Ja mám vlastne takú masku. A keď chcete si so mnou niekedy zahrať Roblox, napíšte do komentárov svoje meno a potom mi pošlite friend request. Ukážem, ako sa ja volám. Toto som ja. ZOLIJT7. To som ja. A keď chcete byť mojím kamošom, pošlite do komentárov vaše meno a potom mi dajte friend request, že pošlite to, že chcete byť napríklad mojím kamošom. Ja si pozriem komentáre a ten, kto bude mať pravdu, ten, koho meno tam uvidím a bude aj tam, že kto chce byť mojím kamošom, tak dám, že áno a môže byť mojím kamošom. Tak a potom si môžeme spolu aj hrať Roblox. Možno robiť obička a možno budete vo videu. No, ja na ňo tu čakám. Tak, a poďme.
A ináč poviem, ako sa toto volá. Vlastne už som to na začiatku povedal. Žiaden noob obi. No noob obi. No noobs obi. Jau. OK. Čakej. Dobre, čakám. To je moc... Toto je dobre, že musíme skákať takto. Takto do nekonečna takto skákať na lade, aby nám to pomohlo. Tu je napísané, že tip. Takto skáčte, že rýchlo, rovno. Na lade. A toto je ľad, keby ste nevedeli. Vidíte? Nič nedržím. A proste sa šnikam. No. Nie. Už je zaujíma, že či môžeme skipnúť nejaké levely. Ne, nemôžeme. Musím sa vrátiť. To bolo na schvál. Otestované. Profesionálom parkouru v Robloxe. Aha, musíme obskočiť. Už sme v ďalšom. No dobre. To už za chvíľku budeme. No. A takže ešte sa dostaneme aspoň do average. Do toho... Ja už som dosť ďaleko. Som na 40. Do tmavo-modrého sa ešte dostaneme. A to môže byť koniec. Au. Aha, to som si nevšimol. Hop. No, takže keď chcete mať šancu byť so mnou vo videu a s mojim bratom, alebo byť so mnou v Robloxe kamoš, napíšte do komentárov svoje meno a ja si potom tie komentáre pošlem. A keď tam budem mať takého človeka, ktorý sa tak volá, ako bolo napísané v komentári, tak si ho dám za kamaráta. Keď to budete vy. No, dosť sa nám darí. Už čakám. Davidko, čakám. No, a už je tu. Aha. Ne. Dobre. A Roblox je akože... Aha, to som si nevšimol. Aha, ja taký. To je troll. Aha, tam je to napísané. No. A takže. Teraz poďme. Ne. Obskok. 360, kúkajte. 3, 2, 1. A máme 360, boom. Tak, tu proste môžeme toto robiť. Skákaj. Ne, ja som prešiel pod tým. Ja som prešiel pod tamtým. To aj mne sa stalo. Bum. Ne. Toto je dosť ťažké, to musíte načasovať. Lebo ono vás to samo vystreluje. Kúkajte. A vystreluje vás to. Môj brat to načasoval a ja a dal som to. Ne. Ja počkám ho na ďalšej strane. Tu je taký troll, že môžem niekoho trollnúť. Alebo spektejtovať. Áno, a tak ho trollnúť. Ja vidím môjho brata teraz. A tu môžem dať nejaké trolly. A už ma preskočil. Tam môžem dať nejaké trolly, že ho trollnúť, ale to je iba za Robuxy, čo ja nemám. To sme hovorili predtým. No a potom vám ukážem, ako toto získať v budúcom videu na budúce. OK, to bolo tesné. Ha. Dobre, ja počkám na môjho brata. Máš čakáš. Čo? Máš čakáš. No, ja už som v 57. A som 55. Ne. Ja sa spadol. Tu ti pomôžem takú taktiku. Na tomto môžeš ísť. To je taký neviditeľný skoro. Pacha tu. OK, toto bude ťažké trošku. Yes! Tam na konci bacha. Tam je taká kostička na konci. Tuto. Jak? Kozmetiky. Mám 57 peniažkov. Jaká kostička? A... No proste tuto červené. Áno, na tom stojíš. To bolo tesné. Ne. Ja myslím, ne. A ono ma to aj posúva. To je mega speed. To je... No, sme v tmavo-modrom. To sme sa tam dostrali. A to je všetko na toto video. Dúfam, že sa vám video páčilo.
Keď áno, dajte like, aj odber. No a to sme dokončili a čaute! Ešte sem pojďte.